Tá polievka vyzerá jak grc, prepáč. Heli, nehnevaj sa, ale ja to idem jesť. To sa teda patrí ku stolu. Nelenka, že keď to vyzerá grc, tak to nemusíš jesť. Na budúce prosím ťa, keď budeš robiť zeleninku, tak mi tam nedávaj ohryzok. Ja ani nie si jediná, ja som dostala trošku z papriky. No. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.